FN001G je stroj, ktorý ti doručí 5000 klincov na jedno nabitie. Sleduj toto video, aby ti to neušlo. Vďaka tomu, že nepotrebujeme rozťahovať kompresor ani hadice, mi to šetrí čas a zase môžem pracovať efektívnejšie. Super je, že stroj má rozsah klincov od 15 mm až do 40 mm. Celkom veľký rozsah. V Amerike som tých pištolí prestrieľal viacero z nich mi spadlo. A práve tento zásobník vyzerá tak celkom pevne, že hoci čo to vydrží. A klasika je regulovateľný ponor klincov. Dosť bolo rečí, poďme si ukázať, ako to funguje v praxi. Vďaka tomu, že to je XGT stroj, rýchlo biješ, sleduj to. Tak a dáme si stopky, aby si videl, koľko to bude trvať reálne času. Pripravený, pozor, štart. Hotovo. A keď ti dojdu klince, jednoducho prestane strieľať. Chytíš balenie a znovu nabíjaš. Však pozri, koľko muziky je hotovo a baterka je stále skoro plná. Tak, ak ťa tieto videá bavia, nezabudni sledovať Makita Slovensko a Tesárstvo Ružička.